dámy a páni, ďakujem veľmi pekne za možnosť vystúpiť na tomto pléne. Ja som si s úžasom vypočul tento sumár z úst pána hlavného kontrolóra a verte mi, že vo vnútri som veľmi pobúrený, prakticky rovnako ako občania, ktorí sedeli hneď za mnou a ktorí rovnako komentovali tento jednostranný a jednoznačný kalkul všetkých pochybení. Dámy a páni, som riaditeľom školy 5. rokom a je to obdobie, kedy si už, dovolím si povedať, môžem nastaviť zrkadlo a pozrieť sa a začnem, ak dovolíte, aspoň to, čo som si stihol zapísať a to, čo som nejako stihol zaregistrovať z úst pána Farkaša, ktorý kumuloval informácie aj z ostatného zastupiteľstva. Takže ak dovolíte, skúsim aj niekoľkými takýmito odkazmi sa vyjadriť aj v skutočnostiam, ktoré tu boli spomínané. Pán hlavný kontrolór spomínal informáciu pána poslanca Bauera, ktorá hovorila o atmosfére na škole a ja môžem potvrdiť, že atmosféra na škole, najmä v ostatných 9 mesiacoch, je odlišná. Je odlišná oproti tej, v akej sme my učitelia a prakticky aj pedagogickí a nepedagogickí zamestnanci školy boli v čase, kedy sme boli v štrajkovej pohotovosti, kedy sme štrajkovali za lepšie platy v roku 2012 a kedy prišlo rozčarovanie 1. januára 2013 v zmene minimálneho normatívu, mzdového normatívu pre školy. V tomto obrovskom očakávaní prichádza určitá dezilúzia, prichádza určitým spôsobom realita, s ktorou sa musíme vysporiadať. Atmosféra na škole samozrejme aj v týchto časoch, ktoré tu spomínam, aj po nich bola značne odlišná, ak možno použijem trošičku básnický výraz revolučná, ale každopádne atmosféra, ktorá je dnes na škole, tu si dovolím označiť za pokojnú, až na to, že sa kolegovia, nielen učitelia, ale všetci zamestnanci školy, cítia byť skutočne pod nesmiernym mediálnym tlakom, pod tlakom, ktorý prichádza zo sociálnych sietí a môžeme ho nazvať aj kyberšikanou, pod tlakom určitých medializovaných názorov, proti ktorým sa škola nemá veľa možností brániť. Cítia sa byť dotknutí učitelia, cítia sa byť dotknutí všetci zamestnanci školy a rovnako môžeme hovoriť aj o žiakoch, aj ich rodičoch. Pretože o čo ma žiadajú je reagujte. Reagujte tak, aby bolo zrejmé, že pravda je kdesi inde, ako je medializovaná. Robíme, čo sa dá, veľké skúsenosti s medializáciou a rovnako aj nejaké záujmy ako škola o medializáciu nemáme, pretože máme úplne inú náplň práce a neustále dementovanie podsúvaných názorov nás do istej miery vyťažuje úplne iným smerom. Ale prešlo viac ako 9 mesiacov a vieme, a verejnosť rovnako vie urobiť názor, vieme už poukázať na výsledky ostatných 6 kontrol, vieme poukázať na to, že či už ide o trestné oznámenia, ktoré boli na školu podávané, či už ide o podnety, ktoré boli na školu písané a netýkali sa len mojej osoby, ale týkali sa všeobecne fungovania školy, nakladania s projektovými prostriedkami a podobne. Tie výsledky už hovoria minimálne jasnou rečou o tom, aká je kvalita mojich kolegov, aká je kvalita práce školy. Skutočne nás na škole veľmi mrzí a cítime sa byť, ak môžem použiť takýto výraz, unavení a dotknutí z poškodzovania dobrého mena školy a z poškodzovania dobrého mena aj nášho zriaďovateľa. Skúsim niekoľkými poznámkami k tomu, čo pán hlavný kontrolór spomínal. Ak môžem, ja som nezastavil aktivitu pána poslanca Bauera k tomu, aby si preveril informácie o údajnej šikane, bossingu a nejakých krokoch vedenia školy vo vzťahu k tomu, čo sa, alebo prečo boli, alebo aké boli dôvody rozrezania pracovného pomeru, alebo
jednoducho výpovedí zo strany zamestnancov. Práve naopak. Už na prvej pracovnej porade v januári 13 sme konštatovali chýbajúce prostriedky v mzdovej oblasti na zabezpečenie vôbec tarifných platov a už od januára 13 sme skutočne na každej možnej pracovnej porade, formálnej, neformálnej, hľadali možnosti, ako túto dieru v mzdách nejakým spôsobom preklenúť a v kľude a v čo najväčšej pracovnom pokoji jednoducho doučiť školský rok 12-13. Takže čo sa týka bossingu a šikany, k tomuto ja skutočne nevidím ani jeden pádny argument, ani jeden fakt, ktorý by toto potvrdzoval a môžem sa opierať aj o dvojnásobnú kontrolu z inšpektorátu práce, ktorá jednoducho žiadna z kontrol takéto zistenia ani zďaleka nepotvrdzujú. Vo vzťahu k tomu, čo som si ešte stihol zapísať, nechcem sa vyjadriť zle, ale postaral som a opravte, ak sa mýlim, že pán poslanec Bauer hovoril o ignorácii otvoreného listu z polovice októbra. Nie je to pravda. Otvorený list som dostal v stredu, zase 16. októbra roku 2012 a hneď na druhý deň bola plánovaná pracovná porada a hneď na tejto porade, to znamená obdeň, ak to nebolo 17., tak to bolo 18. októbra, pozriem sa, viem vám to vydokladovať, sme na pracovnej porade otvorili diskusiu k tomuto listu a hľadali sme spoločne všetky možnosti, ako sa k týmto skutočnostiam, alebo niekedy aj dojmom a názorom postaviť, ako hľadať spoločné riešenie. Takže odmietam skutočne túto nepravdu, ktorá hovorí o tom, že list bol odignorovaný. To, že na ňo nebolo odpovedané písomne, ešte neznamená, že nebol riešený, svedčí o tom záznam z pracovnej porady a keďže skutočne nie našim cieľom, aby sme formálne kolegom zamestnancom odpovedali a tým pádom si dali nejakú pomyselnú čiaročku o tom, že problém je vyriešený. Práve naopak, politikou otvorených dverí a politikou dialógu, toho, kto záujem o dialóg má, jednoducho sme tento otvorený list, ktorý tu bol spomínaný, riešili. Opakujem, už na druhý deň. Dámy a páni, v prvom rade vás chcem uistiť, že v škole boli poskytované právne služby, to znamená, neboli fiktívne a boli opodstatnené. Pán hlavný kontrolór spomínal informácie k cene za právne služby. Ja by som pre krátkosť času skutočne len cez odkazy veľmi rád pripomenul, že právne služby boli obstarávané v zmysle zákona 25/2006 o verejnom obstarávaní. To znamená, cena bola určená súťažou a vo vzťahu k týmto subjektívnym názorom, ktoré ste si tu mohli vypočuť, ja rovnako pripomínam, že obchodná akadémia Polárna bola v školskom roku 2009-2010 právnym nástupcom obchodnej akadémie v Barci. Právne nástupníctvo znamenalo, že u nás v nasledujúcich rokoch končili žiaci bývalej obchodnej akadémie Barca, prebrali sme aj časť ich zamestnancov a bolo na nás, aby sme v ďalších rokoch, to znamená v školskom roku 9-10 a nasledujúcich, sa vysporiadali s celou delimitáciou jednak majetku a jednak všetkých pracovnoprávnych vzťahov. Pravdou je, že sme v septembri školského roka 9-10 mali na škole 539 žiakov. Nasledujúce roky znamenali to, že nám končili barčianske triedy bývalé a končili aj naši žiaci. Ak sa do toho zapojí demografia, tak samozrejme v nasledujúcich rokoch boli tie dopady aj vo vzťahu k počtu zamestnancov, aj vo vzťahu k počtu žiakov o mnoho dramatickejšie. Pamätám sa jeden rok, kedy sme mali prepad až o 65 žiakov medziročne. Počet absolventov, počet novoprijatých žiakov. Takže ak hovoríme o číslach, tak najlepšie je reč čísel. Právne služby, tak ako som ich tuto už spomínal,
boli pre našu školu veľmi podstatné, pretože okrem nakopenia tejto agendy, ktorú som tu pred chvíľočkou spomínal, okrem ďalších širokospektrálnych právnych služieb, škola v rokoch 10 až 12 čerpala dvojicu projektov spolufinancovaných aj KSK z celkovou výškou nenárodného finančného príspevku cez 350 000 eur. 350 000 eur, v ktorých len obstarávania samotné za toto obdobie aj právnych služieb tvorili viac ako 130 000 eur, mimo iných obstarávaní, ktoré súvisia s bežnou činnosťou školy. Podpisujem to ja, riaditeľ školy. Ja dávam hlavu na pomyselný pníček so všetkou zodpovednosťou. A odozva po týchto dvoch úspešných projektoch, mimochodom máme podpísaný tretí projekt ESF, ktorý realizujeme už od 1. februára tohto roka za viac ako 130 000 eur, a vrátim sa k tým predošlým dvom za viac ako 350 000 eur. Tieto sa odrazili aj v mzdovej oblasti zamestnancov a nielen pedagogických, ale aj nepedagogických, to znamená celého týmu, ktorý pracoval. Tieto projekty nielenže dramaticky modernizovali výuku a školu ako takú, ale tieto projekty boli vyhodnotené ministerstvom školstva v roku 2012 ako výborne implementované, za čo nám ministerstvo školstva udelilo ocenenie príklady dobrej praxe. Tento diplom hrdo visí nielen kópia, nielen v mojej pracovni, ale aj vo vstupnej hale školy. Veľmi rád vás pozývam všetkých pozrieť si priestory školy a na mieste si overiť skutočnosti, ktoré tu už niekoľko mesiacov obťažujú minimálne zamestnancov, rodičov a žiakov školy. Takto kriminalizovať a okiazať dobré meno školy je skutočne pre mňa hlboko poburujúce. Dámy a páni, 350 000 eur v dvoch projektoch, pričom po troch kontrolách z agentúry ASVU, ktorá zodpovedá na ministerstvo školstva za implementáciu projektov, okrem tohto ocenenia, ktoré som spomínal, v tomto období tvorili neoprávnené náklady sumu 150 eur až 485 eur. Zvyčajne išlo o chybné zaokrúhľovanie, respektíve o nejaké administratívne alebo byrokratické pochybenia. Z celkovej sumy bolo neoprávnených nákladov 150 až 485 eur. To hovorí o kvalite práce každého jedného kolegu. Tieto projekty sme si písali my na škole a 3-krát z 3 podaných žiadostí o NFPčko sme boli úspešní. Je mi veľmi ľúto, že útvar hlavného kontrolóra ako 7. kontrola v poradí bagatelizuje právne služby a vyhlasuje ich za nepotrebné. Je mi to veľmi ľúto, osobne. Bohužiaľ, musím jednoducho tvrdiť, že útvar hlavného kontrolóra nielenže neguje ostatné kontroly, ktoré boli na škole vykonávané, ale svoje závery buduje na domienkach. Ak pán hlavný kontrolór spomínal, že sme námietky školy nedokladovali, obávam sa, že musím nesúhlasiť, pretože pokiaľ ste si všimli, alebo ak ste mali čas čítať kompletné námietky, ktoré škola podala voči správe, tie obsahujú aj prílohy. Samozrejme, naše zverejnenie námietok na webovej stránke školy a ďalších informácií, ktoré majú trošičku zrovnovážniť informácie, ktoré sú podsúvané médiám, nemysleli na to, že sa tu budeme prieť o to, či škola, ak niečo tvrdí v námietkách, vydokladuje alebo nie. Ale súčasťou týchto námietok sú aj dopady, ktoré veľmi jednoznačne hovoria o tom, aké sú vstupné dáta, s ktorými pracovalo UHK, ktoré sa stali súčasťou analýzy, ktoré viedli k záverom útvaru hlavného kontrolóra. Tieto naše vstupné dáta boli buď selektívne, alebo neviem z akého dôvodu spracované takým spôsobom,
že skutočne sme v námietkach, ak si všimnete, riešili aj pochybenia v časti normatívneho financovania, ja to poviem kuchynsky, lebo nie som ekonóm, jednoducho z hľadiska zdrojov financovania sa plietli hrušky s jablkami. Sú tam pochybenia, ktoré sa týkajú vstupných dát, ktoré škola poskytovala útvaru hlavného kontrolóra, ktoré sa týkajú napríklad aj počtov nepedagogických zamestnancov. Pre mňa je ďalšia z mojich morálnych otázok, ktorú si riešim sám, prečo útvar hlavného kontrolóra za celé sledované obdobie od 1. januára 2010 do 31. októbra 2013 vybral len dvojicu nepedagogických zamestnancov, kde vytýka riaditeľovi školy aj napriek paragrafu 5 od zákona 596 o štátnej správe v školstve, vytýka prijatie konkrétnych dvoch nepedagogických zamestnancov, pričom za sledovanom období sme novo vytvorili a prijali ďalších 4 zamestnancov, nepedagogických zamestnancov. Tak ak som pochybil v paragrafe 5 zákona 596 2003, tak potom som mal pochybiť vo všetkom. Ja tomu nerozumiem. Ja vám skutočne hovorím, nemám toľko skúseností ako vy, ale ja tomu nerozumiem. Ja nerozumiem argumentácii útvaru hlavného kontrolóra a mne osobne je veľmi smutno a veľmi ľúto, že to tuto, na tomto pléne, musím takto verejne deklarovať. Máme za to, že právne služby, ktoré boli obstarané v zmysle zákona o verejnom obstarávaní, ktoré boli zazmluvnené a z hľadiska dodržiavania zákonov realizované ako paušálne, boli pre školu opodstatnené a boli prínosné. Mrzí ma ako riaditeľa školy, že sa takýmto spôsobom poškodzuje dobré meno školy a moja zdržanlivosť dodnes skutočne súvisela s tým, aby som nepranieroval meno našej obchodnej akadémie verejne, pretože to nepovažujem ani za vhodné vo vzťahu k nášmu zriaďovateľovi, ani za vôbec prospešné. Mrzí ma, že na základe tejto kriminalizácie právnych služieb je celá práca, dobrá práca všetkých kolegov za ostatných 5 rokov negovaná a stávaná do svetla, ako keby sme sa, či už na projektoch, alebo zvedli akýkoľvek podnet a akékoľvek oznámenie, ako keby sme sa všetci na tých projektoch s prepáčením namaľovali. Som hlboko pobúrený, že musíme takéto veci riešiť, aj na tomto pléne a oberať vás o čas. Ale nedá mi nepovedať, že právne služby boli obstarané, využívané, ich cene som sa vyjadril a rád by som ešte povedal jednu poznámočku, aby som neopomenul. Pán hlavný kontrolór sa vyjadroval k výkazom, len pripomínam, nepamätám si ktorý dátum, ale na februárovom zasadnutí Rady školy, Rada školy po tomto zasadnutí požiadala mňa, riaditeľa školy, o špecifikáciu právnych služieb. Bolo to februárové zasadnutie v roku 2013. Následne v marci Rada školy špecifikáciu právnym službám obdržala a vo vzťahu k výkazom, ak som zachytil, výkazy o právnych službách boli na požiadanie vedenia školy, na požiadanie moje, vypracované právničkou a odovzdané mi k dispozícii, nepamätám sa konkrétny dátum, či to bol marec alebo apríl roku 2013. Ak si všimnete výkazy, neviem, či máte k dispozícii kópie týchto dokladov, ak nie, nech sa páči u mňa v pracovni, alebo vieme na škole ich preukázať. Výkazy boli vykazovaná, alebo práca, špecifikácia právnych služieb bola vykazovaná s dvojmesačným intervalom. Nenevajte sa, ale jednoducho
ja nevidím v tejto celej chronológii situácií a deja, ktoré tu rozoberáme, žiadny priestor na akékoľvek pochybnosti. Rada školy požiada riaditeľa školy o špecifikáciu právnych služieb, následne v marci predseda rady školy odo mňa obdržal. Ja nevidím ten priestor na akékoľvek špekulácie. Ak ich niekto vidí, mi to úprimne veľmi ľúto. Ak dovolíte na záver, absolútne najsmutnejšie pre mňa zistenie je to, že organizačné zmeny, ktoré sa diali na škole, bohužiaľ aj v uplynulom školskom roku, ktoré reagujú na zmeny normatívneho financovania, ktoré reagujú na zmeny v počte prijímaných žiakov, sú spájané s nejakou osobnou pomstou niekoľkým zamestnancom. Ďakujem pekne za slovo a za pozornosť. Ďakujem. Rozprave za to, ako tam bavil. Ďakujem za slovo, vážený pán predseda, vážené kolegovia. Keďže som tu bol viackrát spomínaný a inicioval som kontrolu na obchodnej akadémii na Polánej univerzite v Košiciach, myslím si, že je mojou povinnosťou sa k výsledkom kontroly vyjadriť. Zistenia útvarov hlavného kontrolóra sú odlišné od záverov predchádzajúcej kontrolnej skupiny, ktorá bola menovaná predsedom KSK na základe návrhu poslanca KSK. To svedčí aj o tom, že táto následná kontrola bola opodstatnená. Zistenia a závery kontroly útvarov hlavného kontrolóra na obchodnej akadémii na Polánej univerzite v Košiciach sú tak povediac veľmi závažné. Prvým záverom je, že obchodná akadémia nepostupovala transparentne a zákazku zadala vopred vybranému uchádzačovi, ktorý si zabezpečil ďalšie ponuky. Pre úplnosť dodávam, že obchodná akadémia vo svojom stanovisku, ktoré ste dostali na vedomie aj mailom, aj dnes na stôl, tento záver namieta a žiada o jeho vypustenie. Po druhé, zmluvu na externé právne služby s advokátskou pani Alenou Rudohradskou mala nielen obchodná akadémia, ale aj ďalšie stredné školy, ako Stredná obchodná škola technická v Michalovciach, konzervatórium v Košiciach, Hotelová akadémia v Košiciach, gymnázium na Školskej ulici v Spišskej Novej Vsi, Stredná odborná škola na Matúšovskej ceste v Spišskej Novej Vsi. V každom prípade verejného obstarávania bola úspešná advokátka doktorka Alena Rudohradská a aj výzvy na predloženie cenovej ponuky, čo do rozsahu predmetu obstarávania boli takmer totožné u všetkých škôl. Po tretie, výkazy právnych služieb, ktoré spracovala pani Rudohradská pre obchodnú akadémiu, boli spracované dodatočne až v roku 2013. Pán riaditeľ to komentoval, že však je v poriadku. Myslím si, že výkazy sa spracovali v tom čase, keď sa vypláca mesačná odmena, odpláca za preukázané služby nie až dodatočne. Po štvrté, poskytovanie právnych služieb nebolo nevyhnutné a prostriedky, ktoré obchodná akadémia vynaložila, boli použité nehospodárne. Po piaté, obchodná akadémia porušila finančnú disciplínu a viaceré zákony. Pán Jan Macek vo svojom blogu s názvom Pán minister Čaplovič, prosím, neďakujte, ale odvolávajte, vymenoval 7 zákonov, ktoré škola porušila. Dámy a páni, v čase, keď učitelia štrajkovali kvôli nízkym platom, keď naši študenti v porovnávacích testoch dosahujú horšie výsledky, keď sa stále nevieme vysporiadať s vysokou nezamestnanosťou, riaditeľ školy a veľmi pravdepodobne za účasti pracovníkov odboru školstva nášho úradu si dovolia takýmto spôsobom odčerpávať verejné finančné prostriedky určené do školstva. To je, pán riaditeľ, to, čo vám vytýkame, nie je to, že aký ste úspešní v európskych projektoch. Som presvedčený, že takéto nezodpovedné hospodárenie nesmie zostať bez následkov. Preto je stále aktuálne to, čo som navrhoval na rokovaní minulý rok, odvolanie riaditeľa obchodnej akadémie a potrestanie zodpovedných pracovníkov na úrade. Táto kauza je spojená aj s menom bývalého učiteľa, pána Ota Žarnaja, ktorý je tu prítomný medzi nami a ktorý sa ako bývalý predseda rady školy poverený radou školy dotazoval riaditeľa obchodnej akadémie na uzavretú zmluvu na externé právne služby. A napriek tomu, že ako sme boli informovaní, dostala rada
skončil vo výpovedi z tzv. Organizačných dôvodov. A za ním ďalší pedagógovia. Namiesto 11 prepustených pedagogických pracovníkov riaditeľ vytvoril nové pozície hospodárskej školy a vedúcej technicko-ekonomického úseku. Zaujímalo by ma aj pre koho, pán predseda. Existuje podozrenie, že pri prepustení pána Žarného došlo tiež k porušeniu zákonov, napríklad zákonníka práce, ktorý každého zamestnanca pri dotazovaní sa na vynakladanie verejných finančných zdrojov chráni, pretože to je vo verejnom záujme a pretože naviac škola hospodári s peniazmi pochádzajúcimi z daní obyvateľov. Preto je na mieste opýtať sa, pán predseda, čo ste urobili pre pána Žarnaja, aby sa napravila do neba volajúca skrivodlivosť a navyše, keďže ste mu pred voľbami aj dali k tomu verejný prístup. Pán Žarnaj predsa bránil finančné prostriedky nášho kraja, našich občanov. To najmenej, čo by ste mali urobiť vo vzťahu s Ottovi Žarnajovi, je to, čo urobil minister školstva Dušan Čaplovič v relácii o 5 minút 12 dňa 8. decembra 2013, ktorý sa poďakoval Ottovi Žarnajovi za jeho principiálne postoje vo vzťahu ku svojej škole, na ktoré doplatil. Pre úplnosť dodávam, že pán Otto Žarnaj je aj nositeľom ocenenia Biela vrana, ktoré si za svoje principiálne postoje v súvislosti s touto kauzou dostal. Predtým, ako navrhnem uznesenie a skončím svoj príspevok, chcem povedať ešte dve poznámky. Prvú v správe obchodnej akadémie, ktorú sme dostali. Keď som ju mailom dostal, tak som si začal čítať, samozrejme chcem sa dozvedieť aj stanovisko opačnej strany. Ale musím povedať úprimne, že skončil som na druhej strane, pretože na druhej strane je namietaná nezákonnosť postupu hlavného kontrolóra s odvolaním sa na ústavu, článok 2, v zmysle ktorého štátne orgány môžu konať iba na základe ústavy. Pokiaľ pán riaditeľ alebo právnik či právnička, ktorí vypracovali túto správu, nevedia rozdiel medzi samosprávou a štátnou správou, tak to nesvedčí o vysokej kvalite tohto materiálu. Po druhé, pán predseda, myslím si, že mali by ste niesť zodpovednosť a nebať sa aj urobiť rozhodnutia, boli ste zvolení, čiže máte na to mandát, že konajte, nezakrývajte sa za iných ľudí alebo za okolnosti. Dámy a páni, navrhujem, aby sme prijali následovné uznesenie. Zastupiteľstvo Košického samosprávneho kraja poprvé žiada predsedu Košického samosprávneho kraja, aby na základe výsledkov kontroly útvaru hlavného kontrolóra a podľa paragrafu 3 odstavec 7 písmeno C zákona Národnej rady Slovenskej republiky číslo 596/2003 zbierky zákonov o štátnej správe, školstve a školskej samospráve a o zmene a doplnení niektorých zákonov odvolal z funkcie riaditeľa školy pána Petra Ivana za závažné porušenie všeobecne záväzných predpisov. Po druhé, žiada predsedu Košického samosprávneho kraja, aby vyvodil zodpovednosť aj voči príslušným odborníkom, voči príslušným pracovníkom, zároveň odborníkom odboru školstva na úrade Košického samosprávneho kraja. A po tretie, žiada radu školy obchodnej akadémie na Polárnej ulici v Košiciach, aby sa čo najskôr zaoberali zisteniami a závermi tejto kontroly útvaru hlavného kontrolóra. Ďakujem vám za pozornosť. Nič sa nezmenilo od oktobra, novembra minulého roku. Ak si to pán poslanec uchopil ako politickú tému, pokračuješ tam ďalej. Viem, že sú na jeseň voľby primátora, dozvedel som sa, že ideš kandidovať. Chytil si zastavu do ruky, takže berem to aj z tohto pohľadu. Čo sa týka rozdielu medzi výkonom štátnej správy a samosprávou, mrzí ma, že ty sám si v rozhovore na teatri mnohokrát poukázal alebo preukázal hlbokú neznalosť problematiky. Takže v prvom rade daj si zrkadlo pred seba a zhodnoť si to po 20 rokoch svojej práce v samospráve, aké sú tvoje vedomosti hlboké. To je za prvé. A musím na to reagovať, pretože je to skutočne o tom, pán poslanec Bauer. Druhú vec, ja som si ťa vypočul, takže ešte snáď len na odpoveď. Mám tu list ministerstva školstva ako stanovisko, ktoré bolo zasielané kancelárie prezidenta Slovenskej republiky a bolo v kopii zaslané aj nám. Mimo iného sa tu píše: zákonom číslo 230/1994 zbierky zákonom, ktorom sa novelizoval zákon číslo 29/84 zbierky o sústave základných stredných škôl, školský zákon, bola školám daná právna subjektivita a tento status bol potvrdený
potvrdené ustanovením paragrafu 27 zákona číslo 245/2008 zbierky zákonov o výchove a vzdelávaní, školský zákon. Status právnej subjektivity znamená, že škola alebo školské zariadenie, ktoré tento status má, vystupuje ako zamestnávateľ právnych vzťahov vo svojom mene a má samozrejme aj zodpovednosť vyplývajúcu z týchto vzťahov. V oblasti pracovnoprávnych vzťahov to napríklad znamená, že nikto nesmie takéto škole určovať, koho má zamestnať, a nikto nesmie takéto škole ani určovať, koho má prepustiť. Keby si sa tejto otázke troška venoval, pretože si zároveň aj starosta, bol si dokonca aj primátor, bol si dokonca aj predseda Košického samosprávneho kraja, možno by ti to niečo viac hovorilo. Bohužiaľ platí to, čo som povedal pred chvíľočkou. Čiže v každom prípade vnímam časť svojho vystúpenia aj z tejto pozície, pán poslanec Baveň. V každom prípade hlavný kontrolór je orgánom zastupiteľstva samosprávneho kraja. Je jeho otázkou zastupiteľstva, ako výstupy takéto kontroly príjme. Ja znova zopakujem, pán hlavný kontrolór sa v posledných rokoch opakovane obrátil na orgány činné v trestnom konaní. Či to boli orgány polície, či to boli orgány prokuratúry, alebo iné orgány, finančná správa a tak ďalej. Dovolte mi, aby som ja, ako človek, ktorý už nejaký ten rok takisto pracuje v týchto pozíciách a s plnou zodpovednosťou, aby som vyčkal na stanoviska týchto orgánov. Je tu otázka pracovnoprávnych vzťahov súdov a príslušného súdu, aby o veci rozhodol. Nebudem sa púšťať do takých riskantných ťahov, v danom prípade to považujem za riskantný ťah, aby sme následne po 2 alebo 3 alebo 4 rokoch, tak ako to bolo v prípade tiež pána Ivana, ale nie tohto, kde súd rozhodol po 9 rokoch na základe rozhodnutia školskej rady na základnej škole Novomestského, že to odvolanie, ktoré školská rada prijala, bolo protiprávne a po 9 rokoch dneska škola musí zaplatiť obrovské finančné prostriedky ako rozdiel mzde. Tak ako som musel súhlasiť s tým, lebo mám to taxatívne v zákone uložené, že ako štatúta, či ako primátor, alebo ako predseda kraja som povinný podpísať menovanie do funkcie, takisto som povinný podpísať odvolanie funkcie na základe školskej rady. Jak si mám vysvetľovať moment, keď pán Žarna je tu sediaci, v tom čase ako predseda školskej rady, bez uznesenia školskej rady, keď sa školská rada postavila proti tomu, mi zaslal návrh na odvolanie pána riaditeľa. Bol to jeho osobný názor a nie názor školskej rady. Ja to o tom prvýkrát teraz hovorím, lebo som to nepovažoval za také. Len viete, niekto si toto zastupiteľstvo pomýlil za nejakým orgánom, ktorý v tejto krajine je zriadený a je to súdna moc, alebo sú to orgány činné v trestnom konaní. Toto nie je úloha hlavného kontrolóra. Je to jeho pohľad, jeho názor a pokiaľ to vidí v tejto rovine, samozrejme od orgánov finančnej správy, cez orgány prokuratúry, cez orgány súdov, cez objektívne orgány tu sú, nech sa páči, keď sa táto skutočnosť preukáže, budem konať na základe týchto skutočností, na základe blogov, sociálnych sietí, Facebookov, na základe toho, že rôzne anonymné skupiny ľudí, anonymné podotýkam. Stretol som sa v predvolebnom období, pán Baver, s mnohými podnetmi voči mojej osobe, ktoré boli veľmi, veľmi silné, veľmi, veľmi osobné. Jak horky na bielom koni som kráčal na koni do Košíc. Aj takéto veci sa tam stávali. Neviete náhodou o tom niečo? Nepočuli ste, pán poslanec? Tak ja len tak pre dávam do veci to dávam. Takže stretol som sa so všeličím možným, ale asi je to na Slovensku objektívne a na Slovensku je to asi štýl práce, bohužiaľ, takéto obdobie začalo. Takže ja som si na ňo zvykol. Keď budem mať v rukách relevantné, som právnik, relevantné fakta a nie fakta na tom, že v trende niekto niečo napísal a potom to niekto, lebo asi bývalý vyšetrovateľ polície má svoje dohady a domnienky, tak musím vám povedať jedno, na základe takýchto skutočností ja konať určite nebudem. Keď dostanem relevantné preukázanie faktov, takých, ktoré preukáže objektívny orgán, prosím, ale dovtedy určite nie. To je